Koľko miest v Košicách poznáte, kde si môžete dať večer pohár vína, zapáliť grill alebo sledovať západ slnka s takýmto výhľadom? Presne o tom je toto miesto. Nie o stenách, nie o starom objekte, ale o pocite, ktorý vám dá. V Ťahanovciach sa nachádza pozemok so záhradnou chatou, elektrinou a prístupovou cestou. Miesto, ktoré dnes môže byť základom, ale zajtra sa môže zmeniť na váš vysnívaný víkendový únik alebo úplne nový projekt. Ak hľadáte miesto s charakterom a obrovským potenciálom, ozvite sa mi.